Ľudia, čaute, ja som Blame a po dlhej dobe to video, keďže mám veľmi veľké šťastie. Pokazila sa mi sluchátka, to sa mi asi pred už skoro 2 týždne. Kúpil som nové, teraz sa mi pokazila telka, takže si zase musím kúpiť novú, takže v sobotu asi budú viac vychádzať videa a inak Call of Duty, ale možno iba snipu. Poďme. OK, sme v hre a máme túto krásne AX-ko. Aha, tam máš. OK, a môžeš použiť iba snipu. Hej, a toto je mapa, na ktorej sa snipa používa veľmi zle. Ja ďakujem za 50 views na predošlom videu, na mojom poslednom. OK, keď mám lepšie ADS, tak je mŕtva. Ďakujem za tých 50 views za tom videu, neviem, už je stará týždeň, ale tak za to, že mám na YouTube to celkom krátko takto. Takže, to je akože, ďakujem proste. Dobre, ja som chcel dať novú scope, to keby sa podarí. S bohom. Tam máš. Oh my god. Tam máš, čo si giga, jaký som frajer. Jak vyletel, jaj. No nádhera, toto bola veľmi rýchla hra. Dobre, takže druhá. OK, rozhodol som sa zmeniť zbraň, lebo furt používam hento, a je to v podstate tiež snajperka, aj keď je to marksmanka, ale je to ako snipa, takže ja to berem ako snipu a dali sme si možno aj tretie kolo, ako to bude mal. OK, vôbec neviem. OK, dobre, flash tam bol. Tam máš, hneď sa mi darí lepšie. Dobre, toto bol hneď sa mi, vidíte, hneď sa mi lepšie darí, to je inak. To urobím video, že budem použiť iba pištole, vieš. Tam máš, kokos, ja som god. Máme tu presne. Takže zase, aj takto ísť tu. Aha, díky bro, ma zachránil normálne. Oh my god, hej, čo teraz? Čo si robíš sa na tom iba hito? Ty kukus! Dobre, jump shot, ti. Mám za ní kamufláž, ktorá je za max level. A darí sa mi hneď. A je to super. Dobre, možno niekedy to nie je super, keď som, neviem aimiť. Hej, akože ja mám zase dobrý aim, ale mám dobré zbraň. Nie, zbraň je dobré, no. Lebo je to proste super. Proste mám 9 kg zo snipov, iba zo snipov. Ale tento loadout bol lepší ako to AX-ko, akože zabudujte, že sa tá hra stala. On je hore, typek. Aha. Tam bol, jasne. Čo ti dáva? Čo som dal? On je jump kick, či ziga. OK. Oh, ne. Tam máš. Ale tak som rušeci. Hej, ja som reálne s tým AX-kom sa mi vôbec nedarilo s týmto. Zase ma už ma druhýkrát zabol proste, že na rozstrek, ja to môžem, ja mám sa to srať. OK, ja som dal posledný kill, dobre, super. A ja som final kill, OK. Bum. Krása. Dobre, takže ešte tretia hra. OK, sme v terčej hre a ideme proste hrať, na čo mám povedať. Máme mapu Ramaza a neviem, toto je dobrá mapa na snajpenie. OK. S bohom. Toto mohlo byť dobre. Jedine to.
No. Okej. Kogo z... Ja nie wiem, a wiem. Co? Be advised, UAV is bingo fuel. Lete Mojže. Ja, okej. Ne. Okej, on ma rozstrieľal jak psa, ty kokos. Ja viem proste, čo to má za zbr... Tam máš ty, vykúkač. To môže byť týpek asi, čo? Zaujímavé. Čo? Akože snipa je OP. Nič nehovorím, hej. Nazdar. Aj! Dobre, teraz som sa zlakol viac. Toto je lepšie ako s tým nožom, lebo s tým nožom je to nuda, ale s týmto to je sranda. Toto ale nie je challenge, to je rutina. A nie, nehrávam už so snipov, ako som hrával, ale... Čo? Dobre, to som nečakal som, že tam bude. A čo? Ja som len... Okej, hej, ja to... Tam má. Čo ti? On ma mohol takto zabiť, ale aspoň som ho dobúchal tou zbranou. Okej, akorát sa respe na Viktorii, dostrieš frandu. Okej, super. Ale asi som zase prvý, čo? Haha, som. No. Final kill, to... Nič moc. Ok, ľudia, toto by bolo pre toto video všetko. Dajte like, odber, zazdieľajte ma kamarátom a... už to hovorím furt. Viete čo, like a odber, dík.